Stretnutí Slovenskej národnej hokejovej ligy Slovan Bratislava ZTS Dubnica začali Belasi náporom a už v druhej minúte dal ich prvý gól Brieda. V štvrtej minúte bolo 2-0. V presilovke strieľal pohotovo Peter. Belasi hrali v týchto chvíľach dobre, s chuťou si zastrieľali a dávali aj góly. Tretí pridal Dornič. V druhej tretine na chvíľku domáci poľavili, čo využil pri prevahe o jedného hráča Hanták. Tu je ten gól. V stretnutí aspirantov na prvenstvo zvíťazil napokon Slovan nad Dubnicou 5-2.